Nie filmovať. Ja napríklad nechcem, ale... Tak si dajte na tvár, dajte si na hlavu masku potom, ktorý nebudete chcieť. Všetci si dávame masku. Tak si dajte, nech sa páči. No počuli ste dobre? Poslankyňa hlási, všetci si dávame masky, lebo prišla televízia. Verejní činitelia majú masky. No, Silvestrovské divadlo začína a potom hlasovali asi 20 bodov, všetci za, nikto proti, nikto sa nezdržal, ako by ich jedna mater mala. No ale teraz po poriadku, čo sa vlastne stalo, čo sa odohralo, čo sme chceli zistiť, pozerajte ďalej, toto bolo odvysielané v televízii. Predstaviteľa obce totiž chytili za volantom pod vplyvom alkoholu. 58-ročného Jozefa Ševcecha zastavili policajti v pondelok podvečer, keď sa vracal domov zo susednej obce Beckov. Policajti pri cestnej kontrole podrobili vodiča Fábie dýchovej skúške, ktorá bola u neho pozitívna. Jozef nafúkal 1,52 promila alkoholu. Starosta riadil služobné vozidlo, v ktorom sedel sám. Z akého stretnutia sa vracal, zatiaľ nie je známe. Podľa zdroja blízkeho televízii ho však niekto na polícii, ako sa vraví, natrel. Policajti následne vodiča obmedzili na osobnej slobode a po predchádzajúcom súhlase lekára ho umiestnili do cely policajného zaistenia. No a čo sa odohralo ďalej? Následne bol v super rýchlom konaní starosta Jozef Ševcech odsúdený okresným súdom Nové Mesto nad Váhom. Sudca vydal trestný rozkaz, ktorému obvinenému uložil peňažitý trest vo výmere 3200 eur a pre prípad, že by výkon tohto peňažného trestu mohol byť úmyselne zmarený, uložil sudca aj náhradný trest odňatia slobody vo výmere 6 mesiacov nepodmienečne. Zároveň uložil obvinenému trest zákazu činnosti viesť motorové vozidlá každého druhu na 3 roky. Čiže takto sa postupuje, napríklad v obci Brunovce sa tiež takto isto postupovalo, traja činitelia takto prišli o mandát, i keď sa priečili, ale v konečnom dôsledku strátili mandát. A pozrime sa do Kočoviec, tu sa deje voľaká obrovská záhada. Je 1,5 roka od tohto trestného rozkazu a starosta Jozef Ševcech sedí na stoličke a úraduje si v pohode ďalej a poberá plat 2450 eur aj so zvýšením, ktorému za dobré správanie udelili poslanci 40%. A do dnešného dňa, keď to zhruba prepočítam, je to tak 43 600 eur. Pre lepšiu predstavu je to asi 1,3 milióna korún, ktorá bola vyplatená za tú dobu a tá odmena sa pohybuje v tých 40%, je to okolo 680-90 eur, to je taká maličkosť, také prilepšenie, je to teda zhruba 21 000 korún mesačne navrch. Pre túto záhadu sme sa vybrali na zasadanie obecného zastupiteľstva do Kočoviec a s jedinou otázkou chceli sme zistiť, prečo on nie a druhý áno. Pozrite sa, ako to vyzeralo na zasadaní. Ako vidíte, pán starosta Jozef Ševcech vyskakuje na mňa hneď z príchodu. Nebudem tajiť, poznám sa s ním dlhé roky. Bol ľudové povedané veľké zviera na obvodnom úrade životného prostredia a Novom Meste nad Váhom, vedúci odboru. Riešili vtedy v Brunovciach kanalizáciu, ktorá bola stavaná na čierno, takže si tykáme. A teraz si ten uvítací ceremoniál pozrite celý, pekne od začiatku. Pokračovali tu aj tie povinné tance poslancov a starostu, čudujú sa, že prišli médiá, zakazujú nahrávať, až som im nakoniec musel povedať, že až chcú teda byť utajení, nech si dajú na hlavu masku a zasadanie pokračovalo tým bežným rituálom, dvíhaním rúk. Pozrite si ďalej. Dobrý večer. Čau. Mám. Nie filmovať. Ja napríklad nechcem, ale... Tak si dajte na tvár, dajte si na hlavu masku potom, ktorý nebudete chcieť. Všetci si dávame masku. Tak si dajte, nech sa páči. Ako poslanci by ste mali vedieť, že to je normálna vec. Bežne si robia
aj zasadania si filmujú schválne, aby to bolo jasné, čo sa tam odohralo, aby nikto nemohol nikomu nič hovoriť. No, prosím, rado si stalo. Úžasne, že si prišiel, moc. No a ako je to chyba? Ako? Ja som ti poďakoval. No však, aj ja ďakujem. Reporter 24, televízia. Je to dôležité. A my sa trošku poznáme, že? My sa poznáme, tak dobre, keď si to začal rozdiel. No, ja nepotrebujem teraz My si príslovo. týkame, aby ste vedeli, keď on na mňa vyskočil odbor na úrade a kanalizácie Brunovca, tam sme bojovali s jedným starostom, odtiaľ sa poznáme, kanalizácie dnes zapchatá. Z kolaudovaná zapchatá. Takže tam sa poznám, tam ste vy pochopili, že prečo na mňa naráža. Takže si nám prišiel veľmi dobre, áno, to som nejaké kompenzovali na moju zrkadlú kanalizáciu, tak si prišiel. Ja som úžasné. To je úžasné, fakt. Na budúce ešte chcel prísť po kontakt dievčatá, by si úradníkovi, dobre? Juraj, to môže byť. Ale také poznámky, ako nie je to dôstojné od starostu, ja som nič nezačínal. Jozef, tak prečo mi stále hovoríš niečo? Tak teda hľadám. Dobre. Môžeme začať? No a potom to už nasledoval ten bežný samosprávny rituál, ktorý sa tu za tých posledných 27 rokov vymyslel. Všetko dopredu schválené, vymyslené. Starosta čítal asi 20 bodov, poslanci za každým dvihli ruky, všetci boli za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Za, aby som chcel predložiť do zastupiteľský návrh pre na schválenie, lebo je to v vašej kompetencii schválenie odmeny pre kontrolórku obce. Je to v súlade s rozpočtom, ktorom je tá čiastka stanovená v výške 250 eur. Dobre, je nejaký návrh, ešte sa pýtam iný, okrem toho, čo som dal ja 250 eur? Ak nie, tak dávam sa, kto je za, aby sa tento návrh schválil. Ďakujem, niekto proti. Zdržal sa hlasovania, všetci za. Môžeme dať hlasovať o uznesení, ktoré chvíľku vyznie. Obecné zastupiteľstvo obce Kočovce schválilo zmenu číslo 4 finančného rozpočtu obce Kočovce. Predávam hlasovať, kto je za tento návrh, nezvihne ruku. Ďakujem, niekto proti. Zdržal sa hlasovania. Nekočatujem, že tento návrh. Číslo 4 je schválený. No a takto to išlo až do konca. Poslanci asi 20 krát jednomyselne zdvihli ruky, odhlasovali si nejaké odmeny komisiám, oslavu na konci roku a tak ďalej a tak ďalej. Z môjho pohľadu občania aj preto to nechodia na tie zasadania, lebo je to podľa mňa totálna fraška, všetko je vymyslené dopredu a pred ľuďmi sa má spraviť len divadlo. No až na samom konci, keď bolo rôzne, tak jedna poslankyňa sa dovolila spriečiť, mal sa vyplácať nejakému občanovi z domova nejaký príspevok vianočný. No a tu jedna poslankyňa si dovolila nesúhlasiť s tým, že mu nevyplatia nič. Skrátka tomuto občanovi navrhli, že mu nevyplatia nič. Ešte tu je iba žiadosť, ktorú prečítaj. Prišla komunita Kráľovnej pokoja z Močanka, žiadosť o finančnú podporu Vianociam 2016. V našom domove sociálnych služieb v Močanok je umiestnený váš občan Ladislav Priatka. Žiadali o poskytnutie finančnej podpory Vianočným sviatkom pre vášho občana v našom zariadení, finančný príspevok a číslo účtu. A to je vlastne všetko. No, skoro denne sa s pánom Priatkom zaoberám. Bohužiaľ som teraz... To je iný? Súhlas, takže, ale keďže je to žiadosť, tak dám hlasovať, kto je za to, aby sme nesúhlasili s touto žiadosťou, ktorú prečítala kolegyňa, nezvihne ruku. Nesúhlasím. Niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ty si proti, Danka? Ty by si dala? Ostatní ste za, takže Andričko a proti. Andričko, pani. Oni Priatka len podlabená. Presne. Ale oni to dali aj tak neskoro už. Ale si proti. Jedna poslankyňa povedala, že ona je proti tomu. Ináč bolo všetko jednohlasné. A blížil sa záver, kde som aj ja chcel požiadať o slovo. Dobre, ešte máte niekto diskusiu.
Ešte, aby som sa mohol opýtať, aj keď som cudzí, aby ste aspoň vedeli, prečo som došiel. Pýtam sa vás, či dáme pánu Kuklovi slovo. Dávam hlasovať do tom rokovacieho poriadku. Ste za to, aby sa mu dodal slovo? Ste za? No, tak proti? Niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Nič zlom. Prišiel som, pretože som reportér 24, to je internetová televízia, noviny. Robím sa so samou správou 27 rokov. Jozefom sa poznáme, však to ste videli. No a riešili sme naposledy takú vec, ktorá sa stala v obci 3-krát a bola vyriešená. A stala sa aj tu v Kočovciach. A pritom sa stále išli, ľudia sa pýtali na Kočovce, aj mňa sa to pýtali, že vedia, že sa poznáme, ale ja neviem, jak sa to vyriešilo, ani jak to skončilo. Skrátka ide o to, že u nás dvaja poslanci museli odstúpiť, predtým aj starosta, ale ten ešte zákon neplatil. Odstúpili, pretože ich zastavila hliadka, namerali im v krvi alkohol a je zákon, že musia sa zdať funkcie. Jozef, je to v novinách, za to sa nemôže nevať, že o tom vieme a zaoberáme sa s tým. Takže u vás sa stalo to, že je 1,5 roka potom Jozef sa odvolal, ako ja viem aspoň. No a sú také teraz také chýry alebo také reči, že on sa odvolal, pretože aby mohol brať ten starostovský plat ešte toľku dobu, že to 1,5 roku, to je nereálne, aby 1,5 roka po odsúdení to fungovalo. A ja by som len chcel vedieť od neho, že v akom zmysle sa môže človek odvolať. Bola to pravda, že ti namerali 1,5 promile alkoholu v krvi a že toto prebehlo, alebo jaká je pravda vlastne? Či to je pravda, alebo není? Takto, ja som sa neodvolal na zlé informácie. Takže počujeme dobre, Jozef sa voči trestnému rozkazu, kde bol odsúdený za alkohol za volantom, za úmyselný trestný čin, neodvolal. Ako je možné, že keď sa neodvolal, nestratil mandát, lebo takýto zákon platí, že musí stratiť mandát. No a on tu sedí na stoličke ešte 1,5 roka, poberá plat. Rozumiete vy tomu? Neviem. Nemal som voči čomu odvolať teda, bo nebolo rozhodnutie teraz rozhodnutie vydané. Je právo odpäť druhá vec, nepokladám za povinnosť moju aj určite nie tebe to vysvetľovať, či som koľko nafúkal a podobne, a ak smeruješ čomu si, aby som oddal mandátu poslanca, ja to mám úplne vyjasnené. Ja osobne to mám vyjasnené, že prečo som nevzdal a s poslancami zastupiteľstva tiež. Ak sa chcete vyjadriť, tomu nech sa páči. Ja si myslím, že... Ja neviem o tom, aby sa... Ja si myslím, že my sme boli dostatočne informovaní a ja si myslím, že nemôžeme nahrádzať tu nejaké dávať nejaké súdy. Na to sú orgány trestné činné konaní, nech to vyrieša. My myslím, pokiaľ ste videli, máme tu bodov, tu máme každú schôdzu bodov, mimo to máme ešte nejaké problémy, tak my ako poslanci nemôžeme riešiť, nahrádzať iné orgány. Samozrejme, však to vôbec, ja to ani si nedovolím nič také. Ja som sledoval, to zasadanie bolo pripravené, všetci ste jednohlasne hlasovali, vidím, že je to perfektne pripravené, ale je zákon, že keď je odsúdený verejný činiteľ a starosta, poslanec stráca mandát. A teraz pravoplatné není, pretože on hovorí, sa neodvolal. Nie, zle ste vy to vysvetľujete zle. No však ja nevysvetľujem, ja sa pýtam. Niekto odsúdený, áno. On odsúdený nebol. Ani nie je ešte. Len súdnym príkazom a proti súdnemu príkazu sa odvolal, hovorí sa neodvolal. Takže neviem, či je to pravda. Prečo je dodnes na tej stoličke? To nechápem. Čo sa odohralo ako relevantné? Dali sme ti slovo, ja som toto dal aj hlasovať. Ale odpoveď neviem. Odpoveď si môžeš dať niečo urobiť s mnou, ja určite to riešiť s tebou nebudem. No nie so mnou, ale verejnosť to chce vedieť, médiá to chce vedieť, občania to chce vedieť, u nás sa to dvakrát stalo to isté. Čo si povedal, počkaj prosím, teraz hovorím ja. No dobre. Sme sa dozvedeli zmysel tvojej návštevy. Myslím, že to všetci pochopili. A vám všetkým ďakujem, končím zastupiteľstvo. Ďakujem. Takže odpoveď žiadna, ďakujem. A ja ti ďakujem za záujem. My nebudeme riešiť súdy. Neberte nič zlom, chcel som, aby sa to vysvetlilo, lebo ľudia sa pýtajú na to. Je to rarita na Slovensku, ktorá není nikde inde. Pýtajte na súde, alebo kde sa to je, Ale vás by to malo zaujímať tiež.
Dúfajme, že cestia a pán starosta nás bude informovať, čo sa Ale viete, je to jediný prípad na Slovensku, že 1,5 roka po takomto prípade sa nič nedieje. Však ja nehovorím, vy ste to riešili, ja som chcel odpoveď a odpoveď som nedostal, tak to je celé. Dostali ste odpoveď, žiadnu. Nebudeme riešiť, že my riešime obecnú. Ale však ja sa to vás nepýtam. Ja som sa to pýtal Jozefa. No ďakujem vám pekne, že som sem mohol prísť. Dovidenia, Jozef, ahoj. No a keďže starosta nám nepodal žiadnu odpoveď, arogantne skončil zasadanie, poslancov to nezaujíma, pre nich je vec vyriešená a starosta tvrdí, že sa neodvolal. Požiadali sme o vysvetlenie, o informáciu súd. Odpovedala si toto. Dobrý deň. V predmetnej trestnej veci bol vydaný trestný rozkaz, ktorým bol obvinenému uložený peňažný trest vo výške 3200 eur a trest zákazu činnosti riadiť motorové vozidlo na 3 roky. Tento trestný rozkaz nenadobudol právoplatnosť, pretože obvinený proti nemu podal odpor. Teda nie je pravda, že nepodal. Okresný súd nariadil hlavné pojednávanie. Vytýčené boli 3 termíny hlavného pojednávania. 19.10.2015 hlavné pojednávanie sa nekonalo. Obžalovaný požiadal o odročenie zo zdravotných dôvodov. 19.1.2016 hlavné pojednávanie sa konalo. Vypočutý bol obžalovaný a svedkovia. 9.5.2016 hlavné pojednávanie sa konalo, vypočutý bol ešte jeden svedok, hlavné pojednávanie bolo odročené na neurčito. Spis sa nachádza u znalca, súd čaká na vypracovanie znaleckého posudku. Čiže čo z týchto všetkých informácií vyplýva? Že verejný činiteľ starosta je nedotknutelný boss, môže ísť na automobile pod vplyvom alkoholu, trestným rozkazom je odsúdený, on sa odvolá, verejnosti povie, že sa neodvolá, potom sa vytýčujú nejaké konania, robí sa znalecký posudok. Vraj skúmajú, či mal zapaté svetlá, alebo nemal zapaté, či mal právo policajt ho zastaviť, ale to, že bol napitý za volantom, to asi nikoho nezaujíma. A tak ďalej. A starosta si poberá veselo kráľovský plat ďalej a ďalej a poslancov hlavného kontrolóra starostu nič nezaujíma. Na tomto prípade ste mohli jasne vidieť, ako vyzerá tzv. Právo na Slovensku, ako rozhodujú orgány. Tak, ako hovorí pán Štefan Harabín, právne bezvedomie vládne v tomto štáte. Sledujte, čo sa bude diať ďalej, či náhodou nechcú ešte nadeliť starostovi aj 6-mesačné odstupné a sledujte, ako budú rozhodovať súdy, či budú ešte umele naťahovať tento prípad ďalej a robiť z ľudí hlupákov.